Premúdro, pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. I duchovi tvojemu. Premúdro, prosti, uslyším sväté evanjelia. Od Mateja sväté evanjelia čtenie. Sláva tebe, Hospodi, sláva. Pán povedal svojim učeníkom v tých dňoch plnom súžení: slnko sa zatmie, mesiac nevydá svoj jas, hviezdy budú padať z neba, nebeské mocnosti sa budú chvieť. Vtedy uvidia syna človeka prichádzať na oblakoch s veľkou mocou a slávou. On pošle svojich anjelov zhromaždení a zhromaždí svojich vyvolených zo štyroch strán sveta, od kraja zeme až po kraj neba. Od figovníka sa naučte podobenstvo: keď jeho ratolesť mladňa vyháňa lístie, viete, že je blízko leto. Tak aj vy až uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko pred odvermi. Veru, hovorím vám, nepominie sa toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú. Sláva tebi, Hospodi, sláva tebi. Mnoha jalita, vajalita. Drahí otcovia, milí bratia a sestry, teraz sme za sebou tento týždeň mali niekoľko týchto čítaní o znameniach, ktoré budú predchádzať príchodu Ježiša Krista v sláve. A Ježiš upozorňuje na to, že budú isté znamenia, ktoré si mesto teraz nedávno, to bolo vyhlásené, neviem, či sa to zrealizovalo, či nie, že chce zaviesť dopravu mestskú bez zastávok. V tom slova zmysle, že nebudú stavať autobusy na pravidelne, ale len keď človek dá nejaké znamenie, tak sa zrýchli tá doprava a desi čosi, hej. Ale, jak povieme, to znamenie musí byť viditeľné, a musí byť čitateľné. Keď človek stojí na zastávke, no tak čo, šofér si môže myslieť, že len tak si tam stojí. Keď nezdvihne ruku, tak ja ti nezastavím. Pochopiť znamenia znamená rozumieť si s tým človekom. Rozumieť si s tým druhým. Niekedy to tak poznáte, to manželia, nie? Len kúkneš na ňoho a on už zná, keď obije, jak sa to povie, nie? Alebo na syna, na dcéru. Alebo nejaký pohyb, alebo nejaký gesto. Chápeme tie znamenia. Prečo ich nechápeme od Boha? Prečo ich nechápeme od Ježiša Krista? Je asi v súvislosti s vierou, uveriac Božiemu slovu, a tieto znamenia pre seba, nie pre ľudstvo, pre seba. Len niekedy, viete, ak my ľudia sme niekedy tak zahľadení do seba, že tieto znamenia nejakým spôsobom ignorujeme. My chceme, aby sa mne darilo. A ostatné už je vedľajšie. Znamenie syna človeka. Ježiš takto pomenuje svoj príchod. A čo je znamením syna človeka? No, to je kríž. Iné znamenie človek už nedostane. Hovorí to v súvislosti, ak to pekne rezonuje, nie? V súvislosti s prorokom Jonášom, ktorý bol 3 dni v útrobách zeme a potom prišiel a ohlasoval. Sa zjavil tomu mestu. To isté Ježiš Kristus. Bol 3 dni v útrobách zeme,
vstal z mŕtvych a v tomto znamení sa ukázal ako ten, ktorý prichádza človeka spasiť. Prichádza dať mu život. Toto znamenie by mal poznať každý jeden z nás, každý kresťan, o to viac kňaz, reholník, biskup. Toto nám Kristus ponúka nie ako znamenie porážky alebo zničenia, ale presne naopak. Znamenie života a znamenie víťazstva, znamenie lásky. Určite si všetci spomínate na tú epizódku z vysviacky blahoslaveného, blaženého episkopa Petra Pavla Gojdiča, keď ho Svätý Otec obdaroval krížom a povedal mu, tento kríž je len malým znamením krížov, ktoré ťa čakajú v tvojom živote. To nie je vyhrážka, alebo, jak by sme povedali, že no, budeš veľa trpieť. Nie. Máš preukázať veľa lásky. Lebo kríž nie je porážkou. Na kríži sa zjavila otcova milujúca tvár, hovorí jeden starý kresťanský spis. Na kríži sa zjavila otcova milujúca tvár. Lebo my si myslíme, že áno, ako keby bol nejaký rozpor. Syn trpel, otec si sedel hore na nebi a zatiaľ syn tam nie. Ja a otec sme jedno. A kto mňa vidí, vidí otca. Tá istá láska, ktorá je v otcovi, uprostred alebo vo vnútri Najsvätejšej Trojice, vládne aj v Ježišovi Kristovi. A v tomto znamení môžeme my zvíťaziť. Len aby sme to zle nepochopili, ako sa to možno niekedy aj stáva. Keď mal cisár to zjavenie, že v tomto znamení zvíťazíš, no ťažko to interpretovať, alebo takto to bolo vraj, podľa tej legendy. No tak potom si dajme kríže na tanky, na delostrelecké náboje, ozdobme sa krížmi a ja neviem čím všetkým a bojujme proti druhému, lebo toho druhého treba zabiť. Áno. Pokiaľ nemám lásku, pokiaľ nemám tú Kristovú lásku, v tomto znamení chcem zvíťaziť. S týmto znamením chcem zvíťaziť. Ako hovoria historici, že napríklad aj meče takto vznikli. Si všimnete, keď ho otočíte naopak, je to vlastne kríž. A s tým krížom potom pozabíjam všetkých svojich protivníkov. A niekedy sa tak aj ľudia chováme, že v duchu tohto akéhosi kresťanstva, ktoré ani nie je kresťanstvom, vo svojom vnútri, nemusí to byť fyzicky, ale vo svojom vnútri zabíjam toho druhého. Nedám mu tu ten vzťah, tú lásku, ktorú tu chcem a mám v tejto chvíli načerpať. A tak, milý otec Jonáš, zo srdca ti želám a želáme určite, aby si v tomto znamení zvíťazil. A každý jeden kríž a možno aj ťažkosti a utrpenia, ktoré ťa čakajú na tejto ceste, nech sú len potvrdením tvojho vzťahu s Ježišom Kristom. Čím človek viac, by som povedal, sa ponorí do filozofie, do teológie a do spirituality kríža, tým viac ho môže Kristus objať. Túto lásku a toto objatie na celý tvoj biskupský život budeme za teba prosiť a vymodlievať. Sláva Isusu Christu. Sláva Ivo Viki.